Takže mal som dobre videjko natočené, len telefónik sa rozhodol, že mi to skráti na 2 sekundy. Takže musím to zopakovať ešte raz, ale tu 10 metrov, hneď krásne koloklady. Už som to síce vybral vonku, ale vám ich aspoň ukážem. A ukážem aj, kde som ich našiel. A pekné sú, veľmi sú pekné. Takže som za minulú nedeľu a dneska super, takže poďme na to. Tu nedaleko, asi tam, jak je ten pník, tam boli tamtí, tu bol ďalší, vlastne a teraz tu v košíku, že keby náhodou ten starý, čo som našiel, zdravúčky, úplne paráda, hlava, všetko dobre. A tu na tomto mieste, už som ho síce zahrábal, tu presne, tu kolo, sa pozrite, nádhera, krása, takže tak, čiže dačo bude, nech sa páči, krásny, zdravý, ešte ich očistím, no a ideme ďalej, takže dobre to vyzerá, príjemne sa chodí, je síce sucho, ale prajem vám pekný deň, držte sa, pozdravujem.